Zdravím vás, tu je Rastu Pudlotka, riaditeľ Slovenského národného múzea. Dnes som bol v Hemendexe v Radio Express. Bolo tu strašne fajn, všetkých vás zdravím a pozývam, prídite na nás v múzei. Teraz si dáme divný zvuk. No neminie vás, nepozerajte. Divný zvuk. Bidne vám pustiť, že ako to vyzeralo včera, keď Freddy Icy a Žanet Lešková robili divný zvuk. Mali napodobniť, ako znie človek s kameňom v ústach. Môže to byť dialog dvoch ľudí s kameňom v ústach. Tak poďte na to. Čiže dnes o 5. na kale, hej? Dobre, čiže tak nejak to znie vy v tejto chvíli. My vám dáme úlohu, no, ale vy ju musíte zvukovo napodobniť, keďže sme v rádiu, hej? Iba zvukovo, vážne. A keďže ste riaditeľ Slovenského národného múzea, tak sme si povedali, že by to malo byť nejak spojené. Najprv sme chceli dať trúsiacu sa skamenelinu fosílie, ako robí, ale to sme si povedali, že to by bolo asi ťažké dosť. To by som asi nezvládol. Mm-hmm. Tak skúste napodobniť zvuk, ktorý vydá múmia, keď jej omylom otvoria sarkofág. Ale aj s otváraním sarkofágu, poprosíme. Aha. 3, 2, 1. On to kričí siatejšie než baba, to je strašné. Takže wow. Takto nejak to vyzerá. Ale aj toto budete môcť kontrolovať, či som náhodou neklamal práve toho 14. mája. Áno, keď bude prebiehať noc v múzei, vtedy budú múzea otvorené do polnoci. Do polnoci.